Zdravotníctvo je dnes jednou z najdiskutovanejších tém. No, hoci premiér sa vyjadril, že to jeho téma nie je. No nielen odborníci, lekári, ale aj my, bežní občania, vnímame, že to jedna z najvážnejších tém je. V kontexte rokovaní odborárov s ministerstvom zdravotníctva v mnohých diskusiách uvádzajú odborári veľa bližších informácií o reálnom fungovaní v nemocniciach ako je bežné, že lekár odslúži za mesiac dvojnásobný počet hodín, teda akoby v jednom mesiaci odpracoval dva mesiace, čo je šokujúce a samozrejme neudržateľný stav. No popri tom v rozhovoroch zaznievajú aj mnohé zavádzajúce informácie až nepravdy, čo vo výsledku skresľuje pohľad verejnosti na to, čo je problém, respektíve kde možno hľadať riešenie. Cieľom dnešného podcastu je preto doplniť kontext, ktorý je pre predstavu o tom, aké zmeny môžu priniesť zásadný pokrok, alebo ktorého rozhodne neprinesú, skutočne podstatný. Jedným takým je napríklad tvrdenie odborárov, že záujem štátu je mať zdravých občanov, naproti čomu záujem súkromného poskytovateľa je mať zisk, to znamená klientov, teda chorých ľudí. Zase ako je to smiešne hovoriť o tom, že by mohol byť nedostatok chorých ľudí. Preboha, veť, my tu masívne starneme, my tu máme obrovské množstvo chronických problémov. Akože nikto sa nemusí báť toho, že nebude dosť chorých ľudí na ošetrovanie. To je čo za argument toto, že potrebujeme vyrábať, vyrábať chorých ľudí. Akože my ich máme dosť a budeme ich mať ešte viac. No toto bola dosť facka, keď a som to počula. Samozrejme platí, že cieľom poskytovania komerčných zdravotných služieb nie sú chorí ľudia, ale spokojní klienti. A klienti sú väčšinou spokojní, keď im pomôžem. Takže to samozrejme takisto nedáva zmysel. A v rozhovore s Martinom Vlachinským sa dozvieme viac aj o širšom kontexte, napríklad optimalizácii siete nemocníc. Ono to nie je také jednoduché povedať, že zvýšme obložnosť a bude to super. O tom práve je optimalizácia siete nemocníc a o mm -hmm. tom práve malo byť aj to, že jednoducho v niektorých nemocniciach sa nebude robiť, čo sa tam robilo doteraz. Čiže je to vždy otázka kvantity a kvality, kde optimalizácia siete sa snaží trošku aj pozerať na tú otázku kvality či je to dobre nastavené tak ako je teraz to by som nechal bokom ale v princípe platí že musíme sa pripraviť na to že tá zdravotná starostlivosť sa bude v čase trošku viac centralizovať do väčších nemocníc vitajte pri počúvaní Ines na dnes moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast ktorý dnes potrebujete počuť počúvate podcast počúvate podcast Ines na dnes Jednou z tém, ktorá je v posledných týždňoch najvýraznejšia aj medzi verejnosťou je zdravotníctvo. Špeciálne rezonujú platy lekárov, hoci oni sami hovoria, že to nie je ten najvážnejší problém, apelujú v tejto súvislosti akurát na to, že dohody sa majú dodržiavať. Sami hovoria najmä o potrebe systémových zmien. No a dnešný iné na dnes bude teda trochu iný a pozrieme sa na zdravotníctvo ako sektor vlastne tak celkovo. No a to v štyroch častiach. V úvodnej štvrtine sa dostaneme do obrazu základných čísel a faktov, z ktorých ďalej budeme aj vychádzať, aby sme mali pripomenutý kontext. Druhá časť bude vyvracanie argumentov, dokonca niekedy až hoaxov, ktoré používajú v komunikácii odborári a špeciálne v týchto dňoch veľmi silno počuť ich hlas vo verejných debatách. V tretej časti sa zameriame na otázku trhu v zdravotníctve a teda aj zisku. No a vo finálnej štvrtine budeme hovoriť o inováciách, ktoré nám dnešné zdravotníctvo poskytuje práve vďaka aktivite súkromného sektora. Vítam koho iného ako nášho Martina Vlachinského. Vítaj Vlacho v tomto, dúfam, špeciálnom Inés na dnes. Ahoj. Tak, ako som už vymenovala, máme toho v pláne veľa, tak ak nemáte pripravený liter kávy, tak je možné, že sa nedopočúvate až do konca, ale verím, že celú tému rozoberieme tak, že to bude stále zaujímavé počúvanie. Ako som hovorila, máme pred sebou prvú štvrtinu a začneme shrnutím aktuálneho stavu. Už viac ako 3300 lekárov podalo výpovede a máme asi 20 tisíc lekárov a z nich približne polovica je nemocničných a tá druhá sú ambulantní lekári. Na úvod vybavme obligátnu tému tých platov, aby sme sa mohli dostať k podstatným otázkam systémového fungovania a tých potrebných zmien v zdravotníctve ako takom. Tak, aká je priemer nám zdá lekára, respektíve zdravotnej sestry v nemocnici? Lebo od vlády aj z rôznych rozhovorov nás zaplavujú rôzne čísla, tak aby sme si to ujasnili, ako to je. Že kto možno trochu skresľuje, kto nie, poďme k tomuto. No ja lepšie čísla nemám a ono to vlastne nie je ani také úplne jednoduché odpoveda na tú otázku, aká je tá výška miest, pretože tá sa teda odvíja od samotného tabulkového platu, odvíja sa od toho, aké vlastne dodatočné dohody majú zdravotníci so svojím zamestnávateľom, pretože oni si kolektívnu zmluvu môžu ešte prípadne tie podmienky upraviť. Zvýšiť. Keď hovoríme o zamestnávateľovi, tak pri tých nemocničných je zamestnávateľom nemocnica. nemocnica. Áno, mhm. bavíme, pre, keď sa bavíme o mzdách, bavíme sa o mzdách nemocničných zdravotníkov. A samozrejme potom závisí, do aké miery slúžia, aké služby nočné, víkendové a podobne. Čo výrazne mení ten finálny plat. Ale aby som to zjednodušil... No. Keď to porovnáme mm -hmm. s priemernou mzdou, tak minimálne v prípade lekárov je to plne porovnateľné s Českou republikou. Nominálne to bude trošičku, trošičku menej. V prípade sestier je ten odskok o trošku väčší. Ale zároveň, prospech nás či Čechov. V prospech Čechov, mm -hmm. ale zároveň nemyslím si, že až tak dramatický. A hlavne pomerne slušne sa to priblížilo za posledných niekoľko rokov. OK. Aby sme si teda mohli uviesť aj konkrétne čísla, ako si to opísal, je jasné, že to neplatí plošne, nedá sa to brať tak, že keď sa uvedie nejaký priemerný plat, takže si môžeme povedať, že vlastne na akéhokoľvek lekára sa v nemocnici pozrieme, tak taký zhruba plat má, to je jasné, ale predsa len nech zaznejú nejaké čísla pre tú rámcovú predstavu. Platí, že ten veľmi hrubý priemerný plat lekára je asi 4800 eur, atestovaného so službami, so všetkým, myslím, že áno. OK. A potom, keď vezmeme na porovnanie lekára mladého nastupujúceho ešte bez atestácie a bez praxe, tak informácia, ktorá zaznieva, je, že u takéhoto lekára ide o 1,5 násobok priemernej mzdy a u toho atestovaného asi 2,5 násobok. Takto si to môžeme zadefinovať, hej. Tak to sú vyslovene tam sú tabulkové e, pomery, takže áno. Vieš nám to v rýchlosti prepočítať? E, 1,5 násobok je no, niečo cez 2000 eur hrubého. Dobre, takže nástupný plát je asi takýto. Dobre, to aby sme mali na úvod vybavené základné čísla. A teraz k ďalším, koľko nám aktuálne tých lekárov chýba. E, väčší problém, ako je už známe, je pri sestrách, teda že väčší problém máme s nedostatkom sestier tu, ako sa hýbeme. To sú všetko otázky, ktoré možno sa zdajú, že majú jednoduchú odpoveď, ale ani tu nemajú jednoduchú odpoveď. A akože existujú niekoľko čísel, koľko nám sestier chýba. Niekto to pozrie, pozera na to podľa priemerov OECD alebo Európskej únie. Niekto na to pozera podľa nejakých tabulkových stavov a normatívov, respektíve koľko by tých sestier malo byť v akých, na aký počet lôžok a podobne ešte do toho môžeme zarátať môžeme to prevážiť vekom tých sestier potom zase dostaneme iné číslo mm. takže tých čísel je koľko chceš ale áno pri sestrách akokoľvek na to pozrieš tak je jasné že tam nedostatok je a zároveň je jasné že ten nedostatok bude výrazne horší v následujúcich rokoch pretože tie vekové priemery sú pomerne vysoké a napríklad na rozdiel od lekárov, ktorí dokážu častokrát slúžiť pomerne dlho a niekedy dá sa povedať až do smrti, tak v prípade sestier to už funguje menej, oni reálne do toho dôchodku odchádzajú a tým pádom my, ako, nám je jasné, ako budú odchádzať na sledujúcich rokoch podľa ich veku. V posledných rokoch minimálne možno aspoň ten trend, keby sme skúsili načrtnúť v nejakých svojich predchádzajúcich textoch, máme k tomu aj publikáciu o tom, koľko zdravotníkov nám chýba, respektíve aký veľký problém nás čaká aj z hľadiska starnutia populácie a tak ďalej. Link samozrejme tiež môžem pripojiť. Tak keď ten trend si nejakým spôsobom skúsime načrtnúť, dalo by sa to aspoň takto, že vlastne, aby sme mali predstavu, a akému veľkému problému čelíme, lebo aj v tej dnešnej diskusii takmer pri každom rozhovore vyjadrení zaznie, že ten stav zdravotníctva je katastrofálny, že vlastne stojíme pred kolapsom, že či takéto zhodnotenie nie je trochu prehnané a respektíve, či ten trend, koľko tých zdravotníckých pracovníkov nám chýba, je naozaj taký, že by sme mali naozaj už byť na ihlách, že nás nebude naozaj mať kto ošetriť v blízkej budúcnosti. My sme preratali počet, takto, my sme namodelovali počet lekárov a počet cestier na najbližší do roku 2030, podľa toho, aký bude prítok a odtok, ak to mám takto povedať, <hý> pretože poznáme tú vekovú štruktúru, vieme zhruba, koľko je absolventov a absolventiek. Takže vieme si to nejakým spôsobom na tie najbližšie roky namodelovať. Zároveň vieme, ako sa bude meniť zloženie, zloženie obyvateľov. A nás zaujímajú najmä tie vyššie vekové kategórie. My sme si tam stanovili hranicu, že 70+, plus, čo sú najväčší čerpatelia a zdravotnej starostlivosti. A tam nám vlastne vyšlo, my sme to rátali v roku 22, do roku 2030, že v prípade lekárov ten náraz záťaže 70 plus ročnými pacientmi bude okolo tretinový a v prípade sestier o viac ako polovicu. Áno, áno. Tak je jasné, že je to otázka, ktorú nevyhnutne treba adresovať a k tomu nám môže pomôcť práve aj tento celý širší kontext otázok, problémov, ktorým zdravotníctvo čelí. V tejto súvislosti sa ešte prosím ťa pozrime a okomentujme obložnosť lôžok, to je teda, že koľko tých lôžok je reálne využívaných, na koľkých lôžkach reálne tí pacienti v nemocniciach ležia. To percentuálne vyjadrenie je celkom nízke. Otázka je, či môže byť vysvetlením deklarovanej alebo zaznamenanej relatívne nízkej obložnosti lôžok v nejakej nemocnici, ak sa nemýlim, tak to bolo okolo 50 Či môže byť vysvetlením to, že ten nedostatok zdravotníckého personálu je dosť vážny a že teda napriek tomu, že tých fyzických lôžok je dosť v nemocniciach, tak napríklad, že pacienta ani nepríjmu, pretože nemajú personál. Na Slovensku máme veľa nemocníc, je ich okolo stovky, máme veľa lôžok. Áno, štatistiky ukazujú, zase nie sú to nie sú úplne čerstvé, ale ukazujú, že obsadenie týchto lôžok poklesáva v čase nedávnom. Ale tam je problém hlavne v tom rozdelení na to, aké sú to lôžka, na akých oddeleniach a ako sú obsadené personálom. Čiže my môžeme mať budovu plnú lôžok, ale pokiaľ tam nie je dosť personálu, tak vlastne tie lôžka len generujú náklady, ale negenerujú žiadnu produkciu. Tu je ale problém trošku v tom, že ty ako nevieš úplne odrezať tretinu budovy, alebo horné dve poschodia, alebo, niečo, alebo vyhodiť jednoducho tie lôžka. Tým, respektíve vyhodiť lôžka môžeš, ale náklady ti viac menej ostanú na tú budovu rovnaké. Takže zase ono to nie je také jednoduché povedať, že zvýšme obložnosť a bude to super, o tom práve je optimalizácia siete nemocníc a o tom mm -hmm. práve malo byť aj to, že jednoducho v niektorých nemocniciach sa nebude robiť, čo sa tam robilo doteraz. Čiže je to vždy otázka kvantity a kvality, kde optimalizácia siete sa snaží trošku aj pozerať na tú, na tú otázku kvality. Či je to dobre nastavené tak, ako je teraz, to by som nechal bokom, ale v princípe platí, že musíme sa pripraviť na to, že tá zdravotná starostlivosť sa bude v čase trošku viac centralizovať do väčších nemocníc. Jasné, zvlášť ak stále chceme kvalitnejšiu a modernejšiu starostlivosť, tak je dosť logické, že toto si to vyžaduje. V akej fáze je proces optimalizácie siete nemocníc? Je to rozbehnutý proces. Popravde nepoznám presne, v akom legislatívnom štádiu sa nachádza. A sú tam, nazvime to, boli tam nejaké politické trenice ohľadom zaredenia niektorých nemocníc. A v princípe na ten konečný výsledok si ešte budeme musieť počkať. Ale je na to naviazaná platba z plánu obnovy. Na jednej strane, na strane druhej je otázne, ak akú mieru detailu bude Európska komisia posudzovať pri hodnotení tejto platby a či im nebude stačiť len to, že formálne zbehla nejaká reforma. Uh -huh, uh -huh. Dobre, tak na to si ešte počkáme. Tým sme uzavreli prvú úvodnú časť a presúvame sa do druhej, takej možno viac iskrivej. Čaká nás časť rozhovoru, kedy budeme komentovať nejaké hodnotenia alebo argumenty zo strany odborárov. Tak číslo 1. Odborári zlý stav zdravotníctva komentujú napríklad takto. Nie je náhoda, že sme dnes tam, kde sme. To je sofistikovane vytvorený systém, ako z neho dostať peniaze pre pár ľudí. Teraz vyšiel rebríček Forbes, na prvom mieste je Tomáš Chrenek, majiteľ Agelu, Jaroslav Haščák z Pentie tretí. Obaja podnikajú v zdravotníctve. Budeme sa venovať otázke trhu v zdravotníctve a aj tomu zisku aj podrobnejšie. Takýmto spôsobom sa ale poďme dostať do témy. Daj prosím ťa krátky komentár na takéto vyjadrenia. Viem, nie je to ľahká úloha. Tak všetci z týchto ľudí majú pomerne široké portfólio biznisu, s ktorým fungujú. Priznám sa, že chrenkové impérium imperium nepoznám. V prípade Penty v podstate jediný na Slovensku výraznejšie zarábajúce časť zdravotníctve sú lekárne. Ostatné sú podstatne menšie, čo sa týka v porovnaní s inými ich biznismi. Naviaľ sú to už ako v prípade lekárni, tak v prípade nemocnic medzinárodné, medzinárodné biznisy, keďže s nimi expandovali do viacerých okolitých štátov. Mm -hmm. Možno ja doplním zaujímavá informácia pre mňa, čo bola, keď som sa pripravovala na tento podcast. Odpoveď hovorkyne práve skupiny Penta, že z celkového počtu našich nemocníc v rámci celej siete sa len približne tretina nachádza na Slovensku, to je na margo tej medzinárodnej pôsobnosti, ktorú spomínaš, a tvoria menej ako 9 z celkového zisku celkovej skupiny Penta. Čo môže byť tiež zaujímavá informácia do kontextu, ak teda argument alebo tvrdenie odborárske bolo také, ako sme spomenuli. Druhý je argument Českom a že Česi sa nevybrali tzv. cestou trhu ako my, v 2004, keď sa pod vedením ministra Rudolfa Zajaca realizovala vlastne jediná systémová reforma v zdravotníctve za obdobie samostatného nášho štátu Slovenskej republiky. No a odborári tvrdia, že aj preto je kvalita českého zdravotníctva významne vyššia ako naša. A tiež zaznieva, že ak platy nebudeme zvyšovať, nebude čím konkurovať tomu, aby naši lekári a sestry neodchádzali do Čiech, respektíve nebude to motivácia, aby k nám prichádzali napríklad ukrajinskí zdravotníci. Tvoja reakcia na toto? Mňa by zaujímalo, aký vlastne ako ten rozdiel vidia medzi Slovenskom a Českom, lebo keď sa na to pozriem, tak ako jediný rozdiel je, že v Čechách nie sú poisťovne ako obchodné spoločnosti, to znamená, negenerujú získa alebo stratu v tom klasickom obchodnom slova zmysle, ale majú tam viacero, dokonca viac poisťovní ako my, majú tam súkromné siete nemocníc, tie isté v podstate, majú tam sieťové lekárne, a dokonca napríklad sa tam rozbieha pomerne veľký a úspešný biznis Alzheimer centier, ktorý budujú súkromní hráči, čo napríklad u nás vôbec nemáme. Takže ako ja vlastne neviem, v čom vidieť, taký ten, vidia taký ten dramatický rozdiel, že Slovensko je komerčné a Česko nie. Akože tam fakt jediný bod je v tých zdravotných poisťovniach, čo je ale len ako maličký výsek mm -hmm. a v princípe to správanie českých zdravotných poisťovní je podobné tomuto. Plus, keď nadviažeme na tú úvodnú časť, ako si hovoril pri tom porovnávaní platov, že sú v princípe veľmi porovnateľné, veľmi blízko k sebe platy lekárov a tých zdravotných sestier, to si spomínal, že tam je možno ten rozdiel trošku vyšší. Takže ani toto teda nevnímaš ako nejaký silný motivačný prvok, aby tí naši lekári a zdravotné sestry nepracovali a nezostávali u nás v nemocniciach, ale odchádzali do Čiech? Nemyslím, nie, že nemyslím si. V podstate máme k tomu ktorý, preskum, ktorý sme nerobili my. Je to preskum niekoho iného. Asi dva alebo tri roky dozadu, kde sa v podstate pýtali lekárov na motivácie odchodu z zahraničia a tie mzdové podmienky neboli snáď ani na prvých troch miestach. Tam mm -hmm. boli veci ako kariérny rást a a, a prostredie, v ktorom pracujú a podobne. Jasné, jasné. Dobre. Ideme na číslo 3. Opäť zacitujem tvrdenie alebo argumentáciu odborárov. Dôvod, že by to mal byť skôr štát ako súkromný sektor, ktorý bude mať v rukách zdravotníctvo je, že záujem štátu je mať zdravých občanov, produktivita dane, záujem súkromníka, keď mám súkromnú polikliniku, mám tam súkromnú lekáren, CT, laboratória, ambulancie, tak chcem, aby ten človek bol chorý, dokonca, dokonca takáto je tá formulácia, aby si vybral tie lieky, šiel na CT. Záujem podnikateľa v zdravotníctve, čo je vraj legitimné, je mať zisk, ale opäť zdôraznenie, že to znamená, aby mal klientov, teda chorých ľudí. Tak to je predstavená základná filozofia odborárov, prečo je to štátne lepšie. Hoci vraj určite taký ten štátny monopol, že to všetko zoštátniť, to nie treba aj súkromné, ale to, kde sa dostalo Slovensko, to je už vraj extrém. Voľný komentár, prosím. Toto je taká obľúbená uh, myšlenková vata, ktorá pravidelne zaznieva. Poprvé, to, že štátu a politikom záleží na, na pacientoch a na zdraví ľudí, je samozrejme veľmi ťažko dokázateľné, pretože tento štát žiadnym spôsobom nemeria uh, a nehodnotí či nejak úspešne alebo neúspešne smeruje k zlepšovaniu zdravia obyvateľstva. My až donedávna sme nemali prakticky vôbec žiadne ukazovatele kvality, ktoré by sa vyhodnocovali. Teraz nejaké máme, sú ale pomerne dosť všeobecné. Čiže napríklad my v nemocniciach doteraz nevieme, aká je umrtnosť na nemocničné nákazy, to sú všetko vymyslené čísla, nevieme, aká Uh, nevieme, aká je umrtnosť na rakovinu, pretože to donedávno absolútne nikto neme, ne, nemeral. Nefungoval. To vážne? Toto má ne, akože veľmi nevieme, ako, Vieme, že x percent zomrie na rakovinu, ale ako konkrétne rozbité na diagnózy a uh -huh. konkrétne uh, priebeh. Na, my takto nie že umrtnosť. Doba dožitia. Hej? Že my v podstate uh -huh. nevieme povedať, či na Slovensku človek s rakovinou toho alebo onoho prežije 3 roky, 4, 5, ro 5 rokov v priemere alebo v mediáne. Uh -huh. Čiže to sú veci, ako ktoré sa tu ignorujú. Čiže tvrdiť, že štátu závisí na zdraví obyvateľov je smiešne by som až povedal, alebo tragikomické. Je to, proste len taká barlička, ktorú, ktorú zaštitujú ten štát, ale vôbec to nezodpovedá realite. Tak tam bol taký ten prepač, tam bol taký ten argument, hej, že kvôli tomu, lebo teda zdraví občania sú produktívni, platia dane a tak ďalej a tak ďalej. Takže taký vlastne trochu potiahnutý uh, ďalej tento argument. chorí platia dane. a <laughs> Zase, ako pokiaľ, pokiaľ to neviem nejakým spôsobom dokázať, že je tam nejaká kauzálna súvislosť medzi tým, čo robím a medzi tým, že výsledkom sú zdraví ľudia, ktorí platia dane, tak ako môžem hovoriť, že chcem, aby bolo pekné počasie, ale ako to je všetko. Áno, chcem, aby bolo pekné počasie, lebo ľudia sú potom veselší, ale ako nič, nič pre to nerobím. Hej. Mm -hmm. Čiže ako toto komukolvek hodím do tváre, že tak prečo nemeriate, nemeriate kvalitu alebo aspoň nejakú kvantitu, keď už sa o tom bavíme z pohľadu, z pohľadu štátu. Druhý argument bol, bol s tou otázkou toho zisku. Zase ako je to smiešné hovoriť o tom, že by mohol byť nedostatok chorých ľudí. Preboha, veď my tu masívne starneme, my tu máme obrovské množstvo chronických problémov. Akože nikto sa nemusí báť toho, že nebude dosť chorých ľudí na ošetrovanie. To je čo za argument toto, že uh, potrebujeme vyrábať chorých ľudí. Akože my ich máme dosť a budeme ich mať ešte viac. No toto bola dosť facka, keď a som to počula. samozrejme platí, že uh, cieľom poskytovania komerčných zdravotných služieb nie sú chorí ľudia, ale spokojní klienti. A klienti sú väčšinou spokojní, keď im pomôžem. Takže to samozrejme takisto nedáva zmysel Jasne, no mne to dokonca pripomína až také, že, že teda tá absurdita je tak, tak silná hneď akože na prvé počutie, keď si to predstavíme na nejakom úplne inom príklade, treba z oblečenia alebo topánky, ako keby že súkromný výrobca topánok vlastne mal ísť skrachovať kvôli tomu, že ľudia budú mať v čom chodiť alebo ja neviem, no že ono je to naozaj také poriadne pritiahnuté za vlasy, keď keď chceme nájsť také nejaké slušnejšie slova. Číslo 4. Viac ako reformu nemocníc nám treba riešiť ambulantný sektor. Tam vraj zdravotníctvo zlyháva viac, že tam sú viac tie zlé výsledky a následky. A teraz napríklad kardioústavy sú dobre zabezpečené a fungujúce. To bolo naozaj nastavené na ten biznis, že to frčí. Máme na Slovensku výborné výsledky prežitia týždeň po infarkte, ale máme katastrofálne výsledky do mesiaca po infarkte. V špičkovom ústave vás ošetria, pustia vás domov a tam už je koniec, tam už sa nemá kto o vás ďalej starať, prípadne riešiť nejakú rehabilitáciu. Ten ambulantný sektor sa nám tu utrhol z reťaze, tam je to takmer celé sprivatizované tam nie je žiadna kontrola a dokonca záver tohto tvrdenia je, že a tých pár ľudí, čo to chcú v ambulante robiť dobre, sú tam skôr potláčaní a ubíjaní. No. A teda, že v ambulanciách, keď to celé zhrniem zjednoduším, si vraj tí lekári z lížu smotanu urobia tie najlukratívnejšie zákroky, nejaká jednodňová chirurgia a podobne tiež, a nemocnice potom musia riešiť náročnejšie a menej výnosné úkony zákroky, čo je podľa mňa taká implikácia toho, že preto majú aj ten dlh. Aký je na toto nestranný pohľad? Nikto nebráni nemocniciam a nemocničným lekárom, aby zakladali nové ambulancie a robili to lepšie ako súčasní ambulantní lekári ktorí vyšli z rovnakých škôl a prešli rovnakou úvodnou praxou ako tí nemocniční, potom asi ich udrel hrom do nich a bohužiaľ z pohľadu nemocničných začali podávať horšie výkony. Neviem, ako si to mám úplne vysvetliť takéto tvrdenia. Samozrejme, je tu problém naprieč celým poskytovaním zdravotnej starostlivosti. To ale, prečo k nemu dochádza, je skôr nastavením toho systému. Že v podstate neexistuje tu kontinuita medzi poskytovaním zdravotnej starostlivosti. V princípe idete za všeobecným lekárom, ten vám povie nejakú odhad nejakej diagnózy, pošiel vás za špecialistom, následne je plne na vás, aby ste si ako zohnali tohto špecialistu a špecialista opäť, keď dospeje k nejakej, nejakej diagnóze a pošiel vás povedzme na nejaké, alebo vám nejaké chirurgické riešenie, tak zase je plne vo vašich rukách, aby ste ako pacienta, v rukách pacienta, aby ste si zabezpečili, zohnali poskytnutie tejto zdravotnej starostlivosti na tej ústavnej, lôžkovej úrovni. A zase potom tá, tie, tie schody dole, že keď vás prepustia a tak ďalej, sú na vás. Ale čo to znamená, že konkrétny kardiológ má byť teraz zodpovedný za to, čo sa deje s pacientom po prepustení z nemocnice, keď ten pacient možno ani, ani za ním nepríde, prípadne keď má mnohonásobne viac pacientov ako by zvládol spracovať pri dodržaní daných štandardov, to akože s tým toho moc neurobí. Uh -huh, uh -huh. Tak v tomto prípade môže byť naozaj opäť tá systémová otázka tej cesty pacienta celým tým procesom narážame na to často, keď to vezmem tak zo že ak sa narazí na nejaký konkrétny problém, povedzme, že s pečenou, tak ten daný špecialista rieši len otázku tej pečene. Málo kedy sa stane, že to vyšetrenie alebo následné ďalšie vyšetrenia sú komplexnejšie, čo môže byť príbuzné aj tu, že dobre vyriešili sme akutný problém a teraz aká je tá následná cesta pacienta tej dlhodobej alebo dlhodobejšej rekonvalescencie a teda možno aj takej navigácie je zo strany lekárov, ale to už sa rozprávame naozaj skôr o tom spôsobe, ako funguje aj komunikácia a celý tento režim. No no to nie je zase až také metafyzické, ono, tá typická odpovede je, že tak mala by to robiť poistenia. Čo ako v princípe súhlasím, lenže tá poistenia musí mať nejaké nástroje, ako môže donútiť všetkých tých účastníkov v tom reťazci, ambulanci a nemocnic, aby sa správali nejakým smerom, a to môžu byť len nástroje ekonomické a tieto nástroje ako úplne nemá. Takže my v podstate nemáme nikoho zodpovedného za to, aby zabezpečil tú cestu pacienta naprieč tým systémom. Chápem tú poisťovňu v tomto a samozrejme, že to by bolo super. Jednak majú zmluvy s lekármi, ambulanciami a tak ďalej. Takže tam tá navigácia, že aký je krok 2, 3, 4 v rámci tej komplexnej liečby, logicky. Ale tak toto by mala byť vec, ktorú ti povie samotný ten lekár, ktorý ťa ošetruje, nie? že dobre, vyriešili sme tento problém a teraz potrebuješ toto, toto a toto, že máš minimálne ten návod, čo všetko ďalšie je dôležité z hľadiska tej komplexnejšej dlhodobej liečby. Takto, pozri. V systéme nie je nikto, kto by dokázal niekoho iného donútiť aby niečo vykonal. Ty si proste lekárka Inka a teraz ja, ja, povedzme, že ja som všeobecný lekár, ty si kardiologička a ja ako všeobecný lekár ti nemôžem povedať, že tak, ja tu mám pacienta a ty ho v stredu o druhej zoberieš. Jasné. ani poisťovňa nemôže povedať toto, hej? Ani nemocnica, ani naopak, ani ja nemôžem nemocnice nakázať. No, nemocnica má trošku nevýhodu v tom, že akože keď ťa ja tam dovleče sanitka a vyklopia ja ťa tam, tak ako musia s tebou <laughs> Už sa niečo musí urobiť. áno. Ale ako v princípe, ak to nie je akutné, ak ja neviem, máš problém s chrbticou alebo potrebuješ nejaký bypass, ktorý nie je úplne ako, že zajtra zomreš, tak ako takisto nemôžem im príkazať, že zajtra ju zoperujte. Hej? Čiže tam takáto sila nie je a v podstate nikto ju nie je schopný vymyslieť, pretože ono to zase nie je také jednoduché, lebo ten pretlak v tom systéme je mnohonásobne väčší ako jeho kapacita a teraz ako keby každý všeobecný lekár alebo všetky poistenie mohli túto doktorke Inke nakázať, že mám tu pacienta, tak proste ty ho zoberieš a zoberieš ho za týždeň, lebo som povedal, tak ako ty by si mala 50 si hodinové zasype, dní. Hej? No. Takže v podstate je to trošku akože taký nerešiteľný rebus. Jasné, ja som asi to myslela ešte tak miernejšie, že často chýba aj samotná navigácia, že iba to širšie odporúčenie od lekára, pričom ja ako pacient potom už, vieš, také, taký základ, že dobre, potrebujete ešte CT vyšetrenie a potrebujete, ja neviem, takúto rehabilitáciu a tu máte pár nejakých kontaktov, a choďte toto ďalej riešte. Momentálne je to ad hoc, hej. Uh, zase otázka, do akej miery je to... Povedal by som istá kultúrna úroveň celého tak, toho no. systému, že proste ten lekár vám... Ja, neviem, ja som bol teraz u ortopeda a dostal som pekný zoznam CT, uh, emeriek aj s uh, telefónnymi číslami, ešte aj zvýraznené tie, ktoré uh, majú lepšie... Uh, uh, lepší obraz, tak by som to povedal. <laughs> Takže ako z tohto hľadiska, samozrejme, zavolať na tie čísla už bola moja úloha. Um, niekde nedostaneš nič, hej. Hmm. Uh, čiže je to taká, povedal by som, istá kultúrna Kultúra, úroveň áno. Uh, toho. Uh, druhá vec je, uh, do akej miery, opakujem sa, je to, uh, je to technicky možné, a do akej miery to môže niekto prevziať. Ten systém by mal smerovať k tomu, aby niekto mal... Uh, profit z uspokojenia pacienta, tak to mm -hmm, poviem. Niekto, mm -hmm. mal, niekto mal záujem na tom, aby ty si uspela vo všetkých týchto bodoch, uh, bodoch svojej cesty. A, a tam sme zase pri tej poisťovni. Mála by to byť poisťovná, ale že ten systém nie je nastavený tak, aby ona ano. mala profit z toho, že ty prejdeš celým tým, uh, celým tým reťazcom. Hej? Ja, to, teraz je tu otázka, že OK, tak akože dalo by sa to prebudovať tak, aby... Ten reťazec bol donútený spolupracovať, hej? že ty máš nejakú diagnózu, ktorá si vyžaduje, povedzme, mm -hmm. ja neviem, že všeobecný špecialista, zobrazovacie metódy, nemocnica, hej? Povedzme, že sú tam štyria účastníci, aby tá odmena bola tak naštrukturovaná, že... že ak vybaví všetko. Áno, takže v podstate všetci sú donútení spolupracovať, aby dostali ten svoj podiel áno, na tej odmene áno, hej? Áno. a povedzme aj tá poistina. Mm -hmm. Ale jednoducho ten systém je má ďaleko k tomu, aby takýmto spôsobom bol nastavený. Jasné, jasné. No, opäť tak načrtávame tú otázku zisku, že ono to jednoducho ten význam v tom naozaj má a hrá to zásadnú rolu. Poďme ale ďalej. Číslo 5. Niektorí vládni politici kritizujú lekárov za viaceré úvesky, a teda, že sú v nemocniciach a zároveň majú vlastné ambulancie. Aj pacienti sa stretávajú s tým, že ich lekár v nemocnici príjme, vyšetrí ich, ale operačný zákrok potom urobí vo vlastnej ambulancii. Je to nevyhnutne tak, že ak má lekár popri nemocnici, už si to v úvode spomínal, ak má teda popri tej svojej službe aj súkromnú ambulanciu, tak bude automaticky zanedbávať svoje povinnosti a službu v nemocnici, lebo takto sa ten argument stavia bežne. Ja by som to upresnil inak. Ja nevidím problém v tom, Dokonca si myslím, že je to prospešné, ak ambulantný lekár má skúsenosť aj nemocničnú a naopak. Mm. A nevidím ako problém v tom, aby to takýmto spôsobom fungovalo. Zároveň ale treba potom o tom hovoriť transparentne, napríklad keď sa hovorí o mzdách lekárov a keď sa pozera na produkciu jednotlivých nemocníc, aby sme zase nemali ten argument, že ja mám na oddelení 15 lekárov a... Také sú moje náklady, keď v realite ako to nie je 15 človekov mesiacov, ktoré sa tam odrobia. Je to povedzme 7, hej, pretože tí lekári tam nesúčili celý čas. Čo je, hovorím, v poriadku, pretože je to OK, ak, ak je tam proste fúzia medzi ambulantnými a nemocničnou sférou. Ja si myslím, že to je dokonca prospešné. Ale takto. Celý problém je o tom fungovaní nemocní, že my sa tu bavíme o nejakých tabulkových platoch lekárov a pritom by sme sa mali baviť o produkciách nemocníc. Ako nemocnica dosiahne tú produkciu, či tam má 15 lekárov na polúvesku alebo tam má 7 lekárov na celý úvezok, to už je na manažmente tej nemocnice, nech si to zostaví ako chcú. Poďme sa baviť, koľko slepých čriev a, a ja neviem čoho, pôrodov tam spravia. A na základe tohto by mali potom aj jednať o úhradách s poisťovňami a mzdy by si mala nastaviť tá nemocnica podľa toho, ako funguje. Jasné. Tak ako aj kdekoľvek inde tá flexibilita samozrejme potom pomôže zabezpečiť aj viac personálu a tak ďalej. A to býva problém bežne. Tie čiastočné úvesky z nejakých rôznych, niekedy až podivných dôvodov, ale teda určite aj toto môže urobiť rozdiel k lepšiemu. No a číslo 6 v tejto kategórii Vrátime sa späť uh, do tých nemocníc a teda rôzne platby za výkon od rôznych poisťovní. Tiež dosť silno rezonuje v tej uh, diskusii a aj verejnej, že Všeobecná zdravotná poisťovňa platí za ten istý výkon viac ako súkromné dôvera alebo unión. Ono je to taká asi zložitejšia téma, tak uh, nejdem ani pokračovať. Rozšíril by si nám tu tie obzory o viacej informácií čísel a možno aj súvislosti, doplním k tomu ten odborársky komentár a teda, že súkromná poisťovňa vraj niečo proste jednoducho nevyplatí a oblúkom sa táto argumentácia vracia k tomu, že to je dôvod, prečo tu máme najbohatších Slovákov, ktorí podnikajú práve v zdravotníctve. Inka, na slovenskom zdravotníctve čísla nepýtaj, pretože tu čísla nie sú. Toto <laughs> smutné, je, smutné, Toto je most legendary uh, argument ktorý počúvam, odkedy slnko vychádza. No oni k tomu majú aj grafika, kde čo a, čo. Ukážem? Môžu byť čo obecné že kdokoľ, ako, ktorá poistevňa platí ktoré je nemocnici. Áno. Ale ešte som v živote nevidel to naparované na produkciu. To znamená, že, že, zase sme pri že, tom, že táto že... poistevňa si kúpila za toľko euro toľko výkonu a táto poistevňa za toľko euro toľko výkonu. A je to veľmi problematické niečo také tu urobiť. Pretože... A ako je možné, že toto môže niekto tvrdiť? Hej? Že, že, na základe čoho? Je to anekdota, je to anekdota ktorá koluje a ktorú si ako nikto vlastne nemajú ničím podloženú, ale z ľudovela uh -huh. vyberanie čerešničiek. Už roky sa tu buduje tzv. ten systém uhrad pomocou DRG, pomocou diagnóz, kedy tie platby by boli nie úplne, ale do väčšej miery naviazané na to, aká diagnóza sa liečila. De, pardon, DRG to je teda nejaký konkrétny. Diagnosis oh, Related Group, hej, áno, že? My podľa toho, aká náročná diagnóza, zápal slepého čreva, tak uh, proste je to slepé črevo. Dnes uh, veľká časť nemocníc má veľkú časť rozpočtov pomocou tzv. prospektívnych rozpočtov. To znamená, že nárok si dohodnú nejakú čiastku. XY miliónov eur od poisťovňa ABC uh -huh. bez ohľadu na... alebo s malými ohľadmi na to, koľko pacientov s akými diagnózami. Ono samozrejme... Len niekto, odhady tam fungujú. Ono sa to spätne potom nejakým spôsobom, sú tam nejaké váhy a tak, ale... Ale akože nie je to, že za slepe čerevo 100 eur a za zlomené predlaktie 200 eur a podobne. Tak áno, ak je to balík peňazí, tak dopredu nevieš povedať, že koľko ty ošetriš napríklad týchto slepých čeriev, infarktov a tak ďalej. Ono vlastne akože, no, zase, zase niekto si predstavuje, že to bude čisto na tom DRG postavené a bude to aj v supermarkete. To zase tiež nemôže a nedokáže takto fungovať. Napriek tomu, ako premeniť to na nejaké konkrétne čísla produkcie, je veľmi problematické. Mm -hmm. Uh, tu je skôr iný problém. Tu je skôr problém ten, že celý tento systém zazmluvňovania nemocničnej starostlivosti je v podstate postavený na samospáde. Že celé to dohadovanie vyzerá tak, že zíde sa nemocnica s poisťovňou, povedia si minulý rok ste nám dali 20, inflácia bola 10 a tu platy a trošku energie, dajte nám 25. Oni povedia, dáme 24, 24,5 dobre dohodnuté, no, hej. Ako, že v podstate, akože trošku som to prehnal a je to také pejoratívne, ale ale veľmi málo sa tam rieši naozaj tá skutečná skutočná produkcia, nejaký, nejaký dlhodobý vzťah. Je to proste nejaká, nejaký samospad. A potom je tu taká otázka sliepka versus vajce v zmysle, že mali by nemocnice pýtať viac, je to chyba nemocnice alebo je to chyba poisťovní. Pretože v princípe úlohou poisťovní nie je živiť nemocnice. Úlohou poisťovní je nakúpiť zdravotnú starostlivosť pre svojich poistencov za čo najnižšiu cenu. Toto je ich úloha. A pokiaľ by oni nakúpili, pokiaľ by si zazmluvnili UMBčku za 1 euro na rok pre všetkých svojich poistencov a tí poistenci tam dostali tie služby, mm -hmm tak splnili svoju úlohu. Hej? A je úlohou nemocnice vyrokovať si také, mno, také úhrady, aby to stačilo na pokrytie úhradu. tej poskytnutej zdravotnej starostlivosti ešte prípadne, alebo aj na nejaký, nejaký rozvoj. Čiže pre mňa to nie je argument, že poisťovne neplatia, poisťovne nie sú nejaký Mikuláš, ktorý chodí a rozdáva darčeky, je tam vždy rokovanie každý rok s nemocnicami, alebo s konkrétne s poisťovňami treba si dohodnúť také zmluvy, aby to čo najlepšie vyhovovalo obom stranám. To je za mňa výhovorka, toto iba, že poisťovne neplatia. Mhm, dobre, napadajú mi dve veci k tomu. Jednak to môže byť potom vlastne úplne naopak, že ak je nejaká poisťovňa, spomínané dve súkromné, schopná zabezpečiť zdravotnú starostlivosť úkon za menej, tak je vlastne šikovnejšia a dokáže poskytnúť viac zdravotnej starostlivosti za menej peňazí, čo znamená, že to je vlastne to lepšie ako napríklad, hej, keď vezmeme ten istý príklad, že keby táto anekdota platila, že tá všeobecná zaplatí za ten istý uh, fiktívny úkon viacej, tak ak prebehol rovnako kvalitne, tak vlastne uh, chceme to, čo sa deje na strane tých kritizovaných v tomto prípade, že dokážu urobiť niečo efektívnejšie. A v princípe áno, samozrejme, tuto je problém, že toto sú spojené nádoby. V tom zmysle, že keby všeobecka prišla a povedala tak, ja teda vám seknem platby a ja to idem nakupovať lacnejšie a ja to idem nakupovať tak, ako moji konkurenti, tak ako tie nemoc, tá strata tých nemocníc sa ešte prehlbí. Hej. Čiže, a doplatí ju opäť štát. Doplatí ju štát. Aho. Čiže tu sú dva problémy. Jeden je celkové množstvo peniazy v systéme, pretože ak by chceli súkromné zdravotné poistenie navýšiť platby nemocniciam, tak ako musia zobrať ambulanciám, liekom, sanitkám, mm -hmm. hej. Ak by chcela všeobecka znížiť platby, tak ako ubudne nemocniciam a sú ešte hĺbšej strate. Čiže na konci dňa vždy tam je niekto, kto ako bude kto to mať menej peniazy, mm -hmm. uh, ale samozrejme nemôžeme úplne, uh, zazneli také názory, že tak ako závedme, že nemocnice budú mať opravnené náklady a tie proste sa musia preplatiť, hej, ale to je za mňa cesta do pekla v tom slova zmysle, že my nevieme, koľko sú opravnené náklady. My nevieme, že ako máme nemocniciam preplácať, keď majú príliš drahé CT, keď si kúpili, alebo keď majú energeticky neefektívnu budovu, z ktorej vyfučí všetko teplo von. Alebo zlú zmluvu na energie. A, alebo z zmluvu na energie, alebo jednoducho majú príliš dlhé hospitalizácie oproti iným nemocniciam. Toto by bola cesta do pekla v tom slova zmysle, že by sme zabudovali tie neefektivity do systému. Čiže tam musí byť nejaký mechanizmus, ktorý stále cepuje tie nemocnice, aby sa správali trošku efektívnejšie z ekonomického hľadiska. Áno, áno, áno. No, typicky opäť to pripomeniem, že je to otázka efektivity ako kdekoľvek inde, ak ide už o zdravie až o život, tak vtedy je všetko oveľa citlivejšie a preto tam často je úplne veľký priestor, aby zazneli aj takéto komentáre, ktoré majú veľmi ľahko e, nejaké publikum, lebo je to tak citlivá téma. Späť ešte e, k úplnému začiatku tejto otázky, ak si teda hovoril o tých platbách, že či to môže byť aj preto, že teda je to celý balík, že nie je to rozrátané na konkrétne úkony, ale ak je to celý balík, ktorý je vyrokovaný povedzme na nejaký že rok, daná nemocnica na rok si vyrokovala so všeobecnou taký balík peňazí, s dôverou taký, s uniónom taký, tak potom, keď to vlastne rozrátaš na XY rôznych úkonov, tak ti vyjde nejaké číslo a z toho môže byť akože takáto nejasnosť? Oni sa v podstate pozerajú na, na celkové platby v princípe a pomery týchto platieb vzhľadom k pomeru, pomeru poistencov. Pričom ako áno, ten, tie celkové platby dvoch súkromných poisťovní sú o niečo nižšie, ale opakujem, to neznamená, že proste ich jednoducho len tak navýšime. Ne? Tak akože malo by to byť podporené nejakými konkrétnymi produkčnými číslami, ktoré, ktoré nadalej budú tlačiť nemocnice k tomu, aby mali vyššiu efektivitu. Dobre, finále. A na dnes asi aj tento diel uzavrieme bo už sme toho povedali naozaj veľa a necháme si ten zvyšok na neskôr. Takže do finále toto tvrdenie sa veľmi ľahko predáva. A ako by si okomentoval to, že človeku zostane ten dojem, keď toto zaznie, že tá všeobecná platí viacej, ona je tá lepšia, lebo je tá štátna, ona si plní tie povinnosti viacej. Naproti tomu tie súkromné oni si chcú nechať ten zisk a preto platia menej. Táto dikcia mi prípada ako taká najnebezpečnejšia, že takýto dojem zostáva ľuďom, keď počúvajú o tejto téme. No, my sme to zúžili na nemocnice, ale samozrejme zdravotná starostlivosť má aj ďalšie oblasti, hlavne teda ambulantnú starostlivosť, kde tie pomery zase môžu byť iné. Napríklad teraz vlastne na jeseň možno posluchači zachytili že Všeobecka začala odzmlúňovať niektoré, uh, niektorých poskytovateľov jednodňovej starostlivosti. Takže mhm. tak, ako tam ako niekde pridám, niekde uberiem. Mhm. Aj tu to platí, že je to, sú to uzavreté nádoby. Takže ak by mali súkromne platiť viac, tak uberú niekde inde tie peniaze. Ja všu argument, že uberú za zisku, ale tak treba sa pozrieť, aký je, aký je zisk aký je objem celkovej platie v tom sektore. Že to je 8 miliardový sektor, kde mhm. samozrejme tých maximálne pár desiatok miliónov eur, ak je dobrý rok. Skutočne veľa neurobiť, to nie je ani dlh najväčšie nemocnice na Slovensku. Takže museli by to zobrať len niekde inde a takýmto spôsobom tie zdroje prehadzovať. No ale práve princíp toho, že tu máme viac poisťovní, je tá konkurencia v tých riešeniach a toho, že proste hľadám rôzne kombinácie tak, aby som uspokojil v prvom rade dopyt mojich poistencov. A keď sa pozrieme napríklad na prestupy poistencov, tak vidíme, že rozhodne neutekajú z tých súkromných, je to skôr naopak. Takže keby, keby, v súkromných bola horšia dostupnosť zdravotnej starostlivosti pre poistencov, tak by sme sa to mohli baviť. Ale my nevidíme takú reakciu ľudí, skôr naopak. Takže mm -hmm. na konci dňa si zdravotné poistenie zabezpečujú tú zdravotnú starostlivosť a je úlohou tých, ktorí ju poskytujú a ktorí sú nespokojní so svojím svojim finančným stavom, aby jednoducho si vybojovali vyššie tieto úhrady. Áno, áno. Na záver možno dodám, že je v tom stále dôležité pripomínať, že tá otázka vlastného zdravia je v prvom rade naša vlastná zodpovednosť a je vlastne veľmi nešťastné ako keby hádzať tú zodpovednosť za vlastné zdravie na nejakú entitu, že štát alebo poisťovňa, tak v prvom rade sa o to musíme starať sami a, a hľadať tie riešenia. Samozrejme, otázka je, aká kvalita prichádza po nejaké, nejakom takomto dopite. A plus, o, ako hovoríš, no napadá mi to, že čím viac hlav, tým viac rozumu, proste čím viac ľudí, respektíve zdravotných poisťovní v tomto prípade, bude hľadať čo najefektívnejšie riešenia tým viac nejakých nových a lepších ich môže prísť a potom z toho vlastne budú benefitovať všetci, či už sú v tej, onej alebo tretej zdravotnej poisťovni. Takto dnes na záver. E, pekne sme tam e, načrtli tú otázku zisku, ktorú si spomínal v poslednej odpovedi, no a tomu sa budeme spolu s inováciami venovať v tom ďalšom dieli, tak sa budeme tešiť aj na vašu pozornosť na budúce. Ja na teraz ďakujem a budem sa tešiť do druhého dielu. Ďakujem do počutia. Sme radi, že ste si na svojich 50 minút vybrali práve tento podcast. Ak máte záujem o prehľadný súhrn našich aktuálnych komentárov a ďalších výstupov, prihláste sa na odber nášho týždenného či mesačného newslettera. Link cez ktorý to môžete urobiť pár klikmi, nájdete v popise tohto podcastu. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.